No čaute ľudia. Ale ty natáčaš, Čaute ľudia, dneska vítam vás u ďalšieho videa. Ideme natáčať PUBG, OK, ideme na to. Fú, bude to dosť ťažké, ideme veľké kruhy, či proti sebe? Môžeme proti sebe. OK. Vidíte, aký mám skin, bro? Vidíte to? Aha, a sa nepredvádza. Tento skin, tento. Vidíte, ale mi sa to ešte ani načíta. A ja mám veľa viac skinov ako neverte. Ale ja som si ich kúpil, Ako si ich stiahol, tak ty si ich mal. Nemal, ja som vyhral. No OK. Z beku. Z beku. Do ruky, toto nemám na. Ideme na... tebe sa to všetko, ty si blbák. Lebo ja som to musel vymažiť. A potom som si lásko stiahol, viete. Ľudia, čo robíš? No, ideme na to, 1 vs 1. Hej, 3, 4. Let's go! Let's go! Ideme na to, let's go! Ľudia, let's go! Fú, rozbijem ti parchantík, ty je veľká vlasy, ty hnusák. Rozbijem ťa! A niekedy ukážeme aj tváričky. Naše krasobivné. Čo robíš? Čo pohľadáš? Ja by som to ešte načítalo. OK. Ideme na to, bracho. Koľko je? Kde si? 0-0. Vyhrávam. 0-0. Veď je 0-0, ako môžeš vyhrávať? Dori, ti teraz vyhrávaš. Sigma. Si Sigma, ty nubák. Si nemôžem platiť, Dori. Koľko máš monej na oči? Mal som 100 €, teraz musím vám dať 50. Lebo som možno 50 minul. Neviem. Kde si ty blbeček? Tady som. Už ťa vidím. Doriti, ja som mal maličko. Proste, ale keď sme natáčali to druhé video, sa nám nevydarilo, tak ja som ho púkal. Sigma. Yes! Ja to nemám rád, keď sa mi prebíja 3 hodiny. Doriti. Mne sa prebíjalo. To nemám rád. 3-1, OK. OK, ty si nejaký silný bratko. Dorite, veď ty si mám takto malý linko. Dobrý si. Ako na môj skin som keď taký noobský. Poď sem. Doriti. Ty tam len tak chilluješ. Idem na to. Ty si čipi, čapa, čupa, čupi, Čipi, čapa, rubi, baraba, mici, rubi, bum, bum, bum. Vidíte, ako viem ľudia spievať? Dáme si taneček. Ja vám to ukážem. Ja vám kývem, ahojte, idem na to. A teraz ja vám ukážem ľudia taneček. Ľudia, on ide taneček, ja môžem podviecť. Poďme. Yes, kamo, Ja sa neviem zabiť panvičku, ale mám. A nemám. Koľko je to na šťastie? Kopiť? OK. Mám málo. A ja mám málo. Koľko je? 7-3, OK. Si poriadnej na to. Doriti! Ja nehrám. OK, ja to nemám rád, keď ma takto púkal, som sa preporil na to. Ja nemám málo. Ale on toto hrá rok, ale ja... Nehrám tu rok. A
aj keď si to vymazal. Keď si to vymazala naspäť. Okej. Hrám to možno rok. Viete, ja som len začiatočník, ja som mal trenka nejakého bezdomovca. Držíti, ja nehrám s tebou. Čo vravíš? Ty nubák. A teraz ťa zabijem úplne, že ťa rýpnem. Ja ťa rýpnem. OK. Ja ťa rýpnem, ti pravím, ja ťa rýpnem. Ja ťa kopnem. Mne sa prebíjalo. Nekop ma. Moja strana. A vyhral som. Ja som vyhral, kde? No dobre, je to dobré video. Okej. Idem ešte jedno, poďme ešte jedno. Let's go. Tak 3, 4. Ja sa to stlačí. Ja, počkaj mi to. Okej. Teraz dostaneš druhé kola. Druhé kolo. Teraz ide o víťazné. Okej. Ide o víťazné. Ale i tak aj keď vyhrám, to je 1-1. No. Okej. Ale keď ja vyhrám, to je 2-0. Fú, okej. Teraz máme takú inakšiu mapu. Okej. Ja si to musím zväčšiť, tie maličké náboje, to musím zväčšiť. Pôjdem do nastavenia, ja si to musím zväčšiť. Nevieš to. Viem. Ja som ti hlavu. Prepáčte ľudia, prepáčte. Ale už som sa nasral. Ja sem nemôže strieľať. Núbak. Ja ti tlieskam. Ty núbak. Ahoj. Ako sa voláš? Ty sa mi páčiš. Ahoj. Okej. Koľko je to? 3-0. To sa nedá, ja to mám veľmi malé. A ja to mám veľmi malé. A čo? Ukáž, tak si to nastavíme. Okej. Mne sa tak nedá hrať, keď to mám tak veľmi maličké. Nemôže. Do ryti to vyhráš. 5-0, kámo. Ja ťa nahám na 0. Ak sa mi to podarí. No vieš, nevieš. Budem tak Nepomôže ti to. Prebíjam. A ja. Prebíjam. Ľudia! Kokos! Ešte nemám už rád, ja som ťa miloval, ale už nie. O, to je veľmi maličké, ja nehrám to ste. To je 0. Vyhral si, ja to mám na hálke maličké, tu sa nedá, nastavím to si mám. to. Si to nastaviť, takú kokocké mieritko, kokos. Ako vyhráš to? Ale na 0 ma dáš? Do pí! Veď on mám úplne maličko! Čo ja som? Úplne maličko. Ale ja som mám málo. Ty si máš teraz veľa, okej. A ja mám plný. Ja mám 0, kámo. Dobre som nekopol, kámo. Nie, nekopal som dobre. Alebo smrdí. Ja smrdím. OK. Keby smrdím, tak si nebudem dať štínu. Ja s tebou nehrám. 10-0. No málo, ale... OK, ja to využijem rýchlo.
A už to nevyvie. Okej, ja mam nowy. Prečo sa okolo toho točí? Čo robíš? Ja zdal som to. Na jednotkę to mam. No ja się mam na jednotkę. Kľudne, ale je 11-1. Doriti, ty si silný. Ja wiem. Trošku. Okej. Proste, nie dam chytiť si helmu, kokos. By som ťa mal. Nubak. No, kokos. 3-2. 13-2, ty debil. Aha, presne, hej, presne. Doriti. Ja to serem. Čau, nedobehnem. Prebijam. Ja milujem to. Doriti, ja nehrám. Vyhral Ty to máš veľké. Ja som to vyhral. Ja si to idem zväčšiť. Dobre, ukončujeme video. Okej, čaute ľudia. Čaute. OK. Ja som to ešte nestopol. Okej, tak to stop.